Takže čaute, tu je Hotro DSF a dneska som tu len s dubstepom, lebo Jole musel takde odbehnúť, tak pozdrav dubstep. Takže čaute. Dobre. Tak už sme sa dneska, čo ja viem, po niekoľkýkrát posťahovali, už asi po štvrtýkrát. Je prvýkrát, čo nám zničil ten overload s jedným, takým potom sme si druhýkrát postavili v tej jaskyni, ako ste VIP, ako ešte aj keď sme tam aj natáčali, čo sme tam mali ten dom z cobblestone a potom sme si najskôr mimo natáčania postavili dom na strome, len taký debil nám to tam zničil. Tak, ale to sme stavili mimo natáčania. A teraz toto je náš druhý dom a chcel by som vedieť, kde som. Tady si. Čos? Bam. Kurča! A my sme si už tu premestnili aj čestky, len Jole tu nechal svoj PC. A nemôžeme ich zničiť. Ja to nemôžem otvoriť. Čakaj, povolím. Jo? Nie. Jole. Daj tam naspäť to drzewo. No ne. Tak my sme už tu, kde v zadku, neviem kde. Dobre, už to máš. Tu si postavili taký menší dom. Ako môžete vidieť, ako vypadá. Taký škriat riadny. Zatiaľ mám ho takto v lese. Prečo tam je crafting? Kde? Filmový záber. Bežím. Jo, je tam trstina. Milí diváci, toto vypadá strašne filmovo. A keď už vyjdem, čistý Minecraft. A sakra, tam je creeper, no neva. Asi sa ide so mnou zoznámiť. Mám ho presne na muške, cigán. Ja viem, určite buchne. A do prdele, fuck. To ste mohli vidieť menší záber, ako som zomrel skoro. Zomrel si? Skoro. Našiel som, ale teraz som našiel taký ostrov, kde by sme sa mohli ubytovať. A hneď za tým je aj taká džungla, po prípade, a toto idem všetko Enderman pozrieť. Toto Hotro DSF. Thank you. XXka. Darmo. Moje. A tam sa kúpe skala, to nejde ku nemu. Čumťa. Tak si to zapomeň. Sa ho bojím. Sa pozrel na mňa. S tými očami sa trafá. Tak to ste mohli vidieť Tomáša v akcii. Vieš ho zabiť. Ja? Daj mi meč. Daj ho. Ježiš, ty lama. Tu vidíte pána Teodora v akcii. Fuck. Teraz mňa. A teraz mňa v akcii. 5 bodov pre dubstep. Tu máš kosť. Drevo, to je moje. Prší, padá, pržíha a ja mám tu jabko. Aké? Jablkové. Prečo sú to schodíky? Tak to musím ísť pozerať. My diváci, ak to bude taký dom, tak ja sa cez podlahu prepadnem. Gepard! Alebo čo to je? Nie, to je leopard. Abie. Počkaj, tu by... Takže milí diváci, toto je také video, také
Musíme si... ďalšie oka. Toto bude možno toto video také viac na uklonenie, lebo... Potrebujeme sa okloniť z toho veľmi grifovania. Potrebujeme si postaviť dom a naladiť sa do takej formy. Možno na budúci diel už to bude možno trošku happy, možno tam budeme mať zase polku Minecraftu a polku Survival Games. A konečne budeme natáčať s Jolem, takže to bude dosť veľká sranda. Tak to bude, holko. Jo, teda dneska nemohli natáčať, lebo potrebovala si dať čo robiť. Nechcem byť zlý. Neviem, už som našiel teraz druhý. Ja sa nechcem vyjadrovať, lebo Jole ma potom zabije v škole. No, prečo v škole? Môžete aj tu robiť. Tak to prežijem toho, ja zabijem, ale... Tak čo? Nechci to riskovať. No dobré, radšej. Lebo on je zlá holka. Ak si chcete pozrieť ten overload, ktorý nám zničil, rozgrýpal úplne naše všetky domy, tak je proste veľký zúb, nemá na svoje a kradne ostatní. Tu ho máte na serveri. Také meno, jak pome srať, kámo. Pomena jeho Ojan, Vedla. to sem podelal. Ahoj. Ne, sakra. Mám ich ťahnuť. Čo? Fuck. Ale nie. Bam. OK. Bam. Bam. Hello. Hello. Mr. Pepe. No ty ste. Fuck. Bye. Forista, biež. No sa mi nedá bežať, nemám hunger bar. A ja keby hej. Nice. No ty ste. Podržím. Podržíme kovličky, no to iste. Fuck. Assassin. Boom. Tak teraz sa ešte trošku zabaviť, ale shit. Videl som. A do prdele. A nie, ja idem úplne tak, kde idem. Tu vidíme taký pekný strom. Tak ja idem home už. A proč? Sakra. Ne, what the fuck me? Čo sa stalo? Som spadol z toho PvPčka. Máš tam vôbec set home? Na PvPčku ne. Môžem sa zabaviť na bar PvP. Ale už nie, lebo za chvíľku sa budeme lúčiť. Tak si dáme potom nakoniec skok do vody a tam vo vzduchu sa rozlúčime, hej? No ja sa možno... Mám pijavec. Si dole? Ne, A ja čakám. až teraz. What the fuck me? Chytám ťa, nespadneš. Jo. Takže čaute. A pome var PvP a skočíme si. Bar PvP. Čakaj na mne. Takže... Sakra, neviem, že či sa tam trafím. Prečo? No, lebo ešte musím dať escape. No tak... Uvidíme sa na budúce a čau. Fuck you! Tak, uvidíme sa na budúce, nechcem vás zdržovať, tak čaute. Čaute.